Na koncu 2014 roku na evidenciji nezajnatih u Šidze bilo 3485 osobi, a u januare i februaru toto číslo zvekšane na 3527, або 42 osobi vecej. Najvecej robotu hľadajú osoby zo osnovnú školu 1236, zo strednju 823, zo štvrtým stupňom obrazovanja 953, a zo sedmim, odnosno zakončenim fakultetom 142 osobi, jak utoreli u Nacionalnej službi za zanjatost filijala u Šidze na počatku marca toho roku. Oni na evidenciji nemajú pohľadovania za robotníkami, tá všetko ostáva, že by nezajnatí sami za sebe hľadali i našli robotu.